Ahoj, kto si, predstav sa. Som Zuzana Schneiderová a som zo Žiliny. Zuzka, ja si ťa pamätám z kempu. A dnes súťažíš. Ako sa cítiš? Mám trošku trému, ale teším sa. Ako vyzerala tvoja príprava na súťaž? 3 týždne som bola vlastne v takej diete a vlastne teraz som sa snažila už tak cukrovať a tak. Mala si predtým nejakú objemovku? Nie, nemala. Ty si taká štihlunka, ja si ťa pamätám z kempu, ty si už vtedy bola chuda, čiže sa nečudujem, že tá príprava bola krátka. Už si bola na nejakej súťaži, alebo je to prvá súťaž? Ja som bola na ešte 4 súťažiach, ale z toho 3 boli neregistrované a jedna bola vlastne taká menšia športfestival. Ako to dopadlo? 3/4 miesta a 1/2 na neregistrovanej v Dubnici. Takže to dopadlo veľmi dobre. Za koho súťažíš? Za aký klub? Súťažím za Mozolany Authority Trainings. A ako to dnes cítiš? Tak zvláštne. Práve ma prehodili z inej kategórie do inej, takže... Čo to znamená? Budem súťažiť v kategórii do 169 cm. Prvýkrát súťažíš v tejto, dá sa povedať, že vyššej kategórii? No predtým som vlastne súťažila vždy iba open, neregistrovaný. Dobre. Ja ti budem držať palce. Povedz nám, kde ťa ešte uvidíme túto sezónu? Kde budeš súťažiť? Prídem ešte do Starej Ľubovne na majstrovstva juniorov a na Amix Cup. Tešíme sa na teba. Ďakujeme za rozhovor. Čau. Ahojte. Ahoj, kto si, predstav sa. Ahoj, moje meno je Zuzana Habarková a som z Popradu. A dnes súťažíš v kategórii? V kategórii bikini fitness a súťažím, toto je moja prvá súťaž. Aká výška si? Tá najvyššia kategória. A to je? Nad 100, 70, neviem presne, jak sú tie kategórie rozdelené. OK, predsúťažný stres a panika? Zatiaľ v strese nie som, ale určite ten stres sa dostaví tesne pred súťažou. Predtým, že pôjdem na pódium. Asi máš ešte chvíľočku čas. A čo tam teraz tak robíš? No, akurát som sa domaľovala. No a pôjdem sa ešte trošku napapať a dať sa do plaviek, potom nasleduje nástrek, no a to už budem len čakať. A čo také budeš papať? Pochváľ sa. Piškotky. To je všetko? To je všetko. A ja som vždy papala iba piškotky. Ako dlho si sa pripravovala na túto súťaž? No, pripravovala som sa tak intenzívnejšie asi 2 mesiace. No a posledný mesiac mi začala pomáhať Tina Sedlárová. No a tak som to asi zhrnula. Dobre, aké máš ambície dnes? No, dnes som si to prišla hlavne vyskúšať, pretože ešte som túto súťaž nikdy neabsolvovala, takže sama som zvedavá, ako to bude prebiehať, ako ja sa budem cítiť na tom pódiu, no a ako to nakoniec dopadne. Uvidíme. Pôjdeš ešte niekam túto sezónu? Uvidíme ťa ešte niekde? Chcela by som ísť ešte aj na majstrovstvá Slovenska, do Žiaru nad Hronom a potom aj na Amix Cup. Výborne. Budeme ti držať palce aj dnes, aj na ďalších súťažiach a ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor. Čau. A ja ďakujem, ahoj. Saskia Cakoci za kamerou, tentokrát je Stano Hricko, sme tým East Labs, čaute. Toto je Livia Vysocká, ahoj Livia. Ahoj. Ako sa dnes cítiš? Trošku v strese, ale inak pohoda. V strese, ale ty už si už súťažila však? Nie, súťažila som, bola som len na kempe s tebou v Vavoranove. Z kempu si ťa pamätám a tam si vyzerala tak celkom skúsene, musím povedať. Pačila si sa mi. Ďakujem krásne. Takže prvá súťaž. Áno. A kto je tvoj tréner? Jozef Borčík. Si spokojná? Celkom áno. OK, to je krásne. Ako to vidíš, myslíš si, že ako to dopadne? No dúfam, že čo najlepšie. Tak uvidíme. Koľko je vás v kategórii? V kategórii by nás malo byť 9 dievčat, tak celkom je to nádejné, tak uvidíme. No to naozaj nie je veľa. Ale aj tak na tak skorý termín súťaže, ako má Extreme Fit Cup, je tu naozaj veľmi veľa pretekárov. Takže aj tak slušný počet. Ako si sa pripravovala? Ako dlho trvala príprava na súťaž? No u mňa príprava trvala rok, kedy som sa nechala na toto ukecať. A pre mňa bola najťažšia objemovka, lebo ja strašne ťažko naberám.
Takže to bolo pre mňa najťažšie, tá rysovačka bola jednoduchšia. Prečo bola tá objemovka tak ťažká? Čo ti robilo problém? Robilo ti problém veľa papať? Áno, áno, to bol pre mňa najväčší problém, lebo som mala pocit, že vlastne nerobím nič iné, iba jem. Koľko sacharidov za deň si musela zjesť? Bolo to 300 gramov. To je dosť. A teraz je to koľko gramov? Teraz som šla vlny a vlastne posledný týždeň už som sacharidy neprijímala žiadne. Dehydrovala si? Trošku. Čo to znamená trošku? Znižovala som vlastne na polovicu to, čo som vlastne vypíšala, som vlastne pila už len polovicu z toho. To bolo milé. OK, Livia, budeme ti držať palce a ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor. Ešte mi povedz, na ktorých súťažiach ťa uvidíme túto sezónu? Tak chcela by som skúsiť ešte aj tie majstrovstvá, čo sa budú konať vlastne v Žiari nad Hronom 22. apríla a určite prídem aj na Amix. Tešíme sa, že ťa uvidíme. Čau. Ahoj. Toto bola Livia Vysocká, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová. Sme tým Islabs, čaute. Toto je Alica Heverová, čau Alicka. Ahoj. Alicka, ktorá súťaž je toto pre teba v poradí? Fúha, neviem, asi šiesta a túto sezónu prvá. Tvoj najväčší úspech? Druhé miesto na športfestivale v Trenčine po túto jesennú sezónu. A ako to vidíš dnes? No, nakoľko som rozmýšľala veľmi, že či sem vôbec pôjdem, lebo som rátala, že pôjdem až na majstrovstvá Slovenska, tak idem sa tak oťukať túto sezónu a uvidíme. No, akože neočakávam od toho veľa, lebo naozaj som sa nepripravovala hlavne na túto súťaž. Ako dlho trvala príprava? Kratučko, lebo vlastne ten šport festival bol až v decembri, takže som potrebovala aj trocha pauzu, tak aby som aj nabrala svaly a tak, takže neviem, začala som dietovať asi tak začiatkom februára, takže také 2 mesiace asi, takže slabé, no. No dobré, a teda uvidíme ťa na majstrovstvách Slovenska žien, aj majstrovstvách Slovenska juniorov a pôjdeš aj na Patriot. Určite, to si nenechám ujsť. Budeme sa na teba tešiť. A ako vyzerala tvoja objemová príprava? Vravala si, že si robila nejaký objem. Pravdepodobne bol veľmi krátky. Môže nám ho opísať? No, tak hlavne som sa snažila dávať čo najväčšie váhy, aby to rástlo. A tak jedla som viac. Ale snažila som sa zdravo. A tak no, makala som. Pozrieme si to, budeme ti držať palce, Alica, a tešíme sa na teba aj na ďalších súťažiach, hlavne na tom Patriote sa na teba tešíme. Takže drž sa a ďakujeme za rozhovor, čau. Ďakujem aj ja, ahoj, ahojte. Toto bola Alica Heverová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou momentálne Soňa Kolcunová, aj Stano Hricko, sme tým Islabs, čaute. Ahoj, kto si, predstav sa nám. Volám sa Vanessa Sabadová, bývam v Tornali a cvičím v Roland Fitnesse v Rimavskej Sobote. A kto je tvoj tréner? Mojím trénerom je Roland Brossman. Pozdravujeme Rola. Ako ťa Rolo pripravil? Ako sa cítiš a ako to dnes vidíš? Cítim sa výborne, myslím si, že mám toho najlepšieho trénera, takže dúfam, že to dopadne dneska dobre. Koľko vás je v kategórii? 13. To je kategória v akej výškovej? To 169 cm. OK, budeme držať palce. Kde ťa ešte túto sezónu uvidíme? Uvidíte ma 22. apríla. A taktiež 29. apríla. To sú majstrovstvá Slovenska žien aj majstrovstvá Slovenska junioriek, áno? Dobre. Aj tam ti budeme držať palce. A na Patriot prídeš? Neviem ešte, ale určite áno. Myslím. Určite by sa oplatilo, keď už budeš pripravená. Takže sa tam na teba budeme tešiť. Takže dnes sa drž. Celý Islabs tým ti drží palce. Pozdravujeme ešte raz Rola. Čau, ďakujeme za rozhovor. Ďakujem pekne. Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme tým Islabs, čaute.